Pokoj všetkým. I tvojmu ľudu. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Vnímajme. V tom čase, ako šiel Ježiš okolo, videl na mýtnici sedieť Alfejovho syna Lévyho a povedal mu, poď za mnou. On vstal a išiel za ním. Keď potom Ježiš sedel v jeho dome za stolom, stolovali s ním a s jeho učeníkmi aj mnohí mýtnici a hriešnici, lebo ich bolo mnoho a nasledovali ho. Keď ho zákonníci zo skupiny farizejov videli jesť s hriešnikmi a mýtnikmi, hovorili jeho učeníkom, prečo je a pije s mýtnikmi a hriešnikmi. Ježiš to začul a povedal im, lekára nepotrebujú zdraví, ale chorí. Neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešnikov. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Vyspolajti bez hoda. Milí vladyka Milan, drahí duchovní otcovia, milí bratia a sestry, slávime okrem Fatimskej soboty aj zádušnú sobotu a tak trošku aj mnohé súvislosti nás privádzajú k myšlienke, aký máme vzťah k tomu, čo slávime túto sobotu. Teraz len v správach prebehli včera správy o tom, ako prebieha pohreb nejakého politického trestanca, ktorý zomrel. Aké napätie vyvoláva, koľko sa pri ňom zatýka. A celkovo dalo by sa povedať, že to je len jedna z mnohých ukážok toho, že niekedy vyvolávajú strach aj situácie zdánlivo nelogické. Je to niekedy strach zo smrti, niekedy je to strach z tých, ktorí sa neboja smrti a nakoniec je to strach aj zo samotných mŕtvych. Zvlášť u mnohých diktátorov, to je také typické, strach o vlastný život, paranoja, neustále sa cítiť v ohrození. Alebo má to istú logiku. Strach z tých, ktorí sa neboja smrti. Diktátor nemôže ovládnuť človeka, ktorému sa nemá ako viac a inak vyhrážať len tým, že mu vezme to, čo on považuje za najcennejšie, život. A vidíme to zvlášť na príklade našich mučeníkov, ktorí sa nemuseli báť, pretože verili vo večný život, a nedali sa teda vydierať ani takýmito vyhrážkami. Aj keď každý má logicky aj vzťah, aj povinnosť chrániť si vlastný život, ale sú situácie, v ktorých si môže s dôverou a silou povedať, že jeho život tu na zemi nie je natoľko dôležitý, aby kvôli nemu stratil večný život. Len človek bez viery vo večný život sa neustále, ustráchane správa a žije, pretože nemá nádej v nič iné, v nič viac. A niekedy aj tento strach z mŕtvych, veď vieme, aký strach majú diktátori z mučeníkov aj po smrti. Ako sa snažia zbaviť ich tiel, nevydať ich rodine, aby sa nestali miestom kultu. Pretože nejakým spôsobom je tu obava z toho, že ten, ktorý sa nebál smrti,
aj naďalej žije, a teda môže byť živou výčitkou, alebo v takom celkom nejakom primitívnom chápaní, že nakoniec aj na mňa predsa len privolá nejaký trest. Sú mnohé situácie z dávnych, nedávnych dejín, kde sa dajú identifikovať všetky takéto vzťahy a takéto postoje k smrti. A v dnešnú zádušnú sobotu sa aj my modlíme za duše zosnulých. Ale táto modlitba nie je čímsi, čo mohlo byť v pohanských náboženstvách, aby sme si udobrili zosnulých, aby náhodou nám neškodili. Ale práve naopak je vyjadrením hlbokej viery v večný život. Je to výzva aj pre nás. Je to aj pre nás obnovenie viery vo vzkriesenie mŕtvych. A s tým je spojený aj celkový obraz súdu. Teda akéhosi kritéria, ktoré na záver nášho života bude uplatnené. Kristus hovorí o tom, že všetci vstanú, niektorí pre nový život, niektorí pre odsúdenie. Obraz súdu sebe spája obraz absolútnej spravodlivosti. A preto opäť je ťažkou výčitkou či napomenutím pre tých, ktorí vnímajú tento svoj život ako jediné kritérium, jediný cieľ, je výčitkou či napomenutím pre tých, ktorí sa neboja na tomto svete ničoho, ale mali by aspoň vedieť, že tak či onak každé ľudské konanie má svoje dôsledky, má z nej vyplývajúcu zodpovednosť. V stredovekých bazilikách, zvlášť románskeho a potom gotického štýlu, sa častokrát zobrazoval na západnej stene obraz posledného súdu. Sú známe krásne mozaiky z Benátok alebo z mnohých iných talianských bazilík, kde je veľmi častokrát aj takým ľudovým, pitoreským spôsobom zobrazené to rozdeľovanie živých a mŕtvych, spasených a zachránených. Niekedy medzi tými zatratenými sú uvázané remeslá, ktoré vykonávali zbojník, úžerník. A sociológovia hovoria, že v spoločnosti, ktorá nemala akési pevné spoločenské pravidlá, častokrát bola vystavená aj chaosu, v skutočnosti tieto mozaiky plnili veľkú spoločenskú úlohu, pretože vychovávali. Pretože človek, ktorý odchádzal z chrámu, pozeral na tú mozaiku a stále si uvedomil, nech som akokoľvek vysoko postavený, akokoľvek mocný, akokoľvek vplyvný, nakoniec sa budem zodpovedať. Vytvárali akúsi logiku sociálnej spravodlivosti. Prvý manuál spoločenského správania. Aj to, že medzi tými zatratenými sa mohli objavovať aj kráľovské koruny alebo aj biskupské čiapky, aj toto pripomínalo, že žiaden životný stav nie je si istý, pokiaľ nekoná dobro, pokiaľ v svojom živote neprináša dobro. A teda toto zobrazovanie v nížských starých rádoch vyjadrené aj tým pozdravom Memento Mori, pamätaj na smrť, nemalo byť strašením, ale výzvou k zodpovednosti. Pamätaj na to, že máš žiť zodpovedne, že pred Božou spravodlivosťou sa nikto neukrie, že všetky veci raz výjdu na javo. A opäť to bola silná argumentácia pre vytváranie aj spoločenskej spravodlivosti. V našej liturgii sa dennodenne modlíme o to, aby sme dali dobrú odpoveď na prísnom Kristovom súde. Dať dobrú odpoveď znamená vedieť, zdôvodniť náš život. Ako celý štýl života, ale aj ako konkrétne jednotlivé skutky. A niekto by teda povedal, tak potom, čo to znamená? Kresťan neustále žije v strachu zo smrti? Práve naopak. Nebojí sa smrti, pretože vie, že nie je poslednou štáciou, ale žije v presvedčení, že za svoj život je zodpovedný.
je zodpovedný už tu, teraz, pred svojimi blížnymi, pred spoločnosťou, ktorú vytvára, ale v konečnom dôsledku je zodpovedný pred Bohom a tá zodpovednosť nekončí len v ľudských inštanciách, pretože tie sa dajú oklamať, tie sa dajú zneužiť, tie sa dajú ovládnuť, ale sú inštancie, ktoré sa ovládnuť, oklamať a zneužiť nedajú. A tak vlastne toto vedomie zodpovednosti vedie aj k lepšiemu životu teraz. Teda aj naša spomienka za zosnulých, ktorú teraz pravidelne v Veľkom pôste konáme, má aj tento charakter. Nie je to len modlitba za zosnulých, ale je to aj pre nás výzva či pripomienka k dobrému životu. A tak teda, keď sa spoločne modlíme za to, aby sme dali dobrú odpoveď na prísnom Kristovom súde, tak mi prišla na umotu na taká jedna z práve z tých vyjadrení zo stredovekej literatúry, keď som hovoril o stredovekých freskách, známy francúzsky stredoveký básnik François Villon. Bol bohém, bol posmeškár, bol taký aj trošku zločinec, ale predsa má jednu krásnu báseň, ktorú venoval ako modlitbu k Matke Božej, ktorú zložil pre svoju matku. A práve táto vyjadruje tento rozmer, keď vkladá akoby do úst svojej matky modlitbu k nebeskej matke na to, aby sme dali dobrú odpoveď na poslednom Kristovom súde. V tom prebásnení slovenského spisovateľa pána Felixa hovorí: O pani nebeská, vladárka zeme, kráľovna očistca i pekla tiem, milosti plná, skloň sa k hriešnej žene, nech k tvojim vyvoleným patrí smien. Kresťanka nehodná som, dobre viem, lež tvoja dobrota, o moja pani, väčšia je ako každý hriech môj planý, a bez nej cesty k sláve nebies niet. Čistá je pravda v mojom vyznávaní, vo viere tejto chcem ja žiť i mrieť. A potom to má presne použiť ten obraz s pohľadom na stredoveké posledné súdy, hovorí: Biedna som, stará, jak tie tvory nemej, knižkám ja sotva zamak rozumiem. V kostole, kde som farníčkou, ja denne raj maľovaný, lutný, harfy zriem, však múky pekla tiež, až strachom mriem. O kráľovna, čo v svojom zmilovaní vyslyšíš všetkých hriešných napokání, vyslyš ma, svetlom radosti mi svieť, že ma tiež príjmeš v slávu rajskej brány. V tejto viere chcem ja žiť i mrieť. A nakoniec zakončujem modlitbou ku Kristovi. Vznešená ty a plod tvoj požehnaný, Ježiš, kráľ vekov, večný v kráľovaní. Ľudským sa synom stal pre naše rany. Láskou hriech premohol a spasil svet. On umrel za nás, mladý, v obeť daný, náš spasiteľ, náš pán, on milovaný. Vo viere tejto chcem ja žiť i mrieť. Pred 600 rokmi zložil pre svoju matku túto modlitbu k nebeskej matke človek, ktorý možno nežil kresťanským príkladným životom, ale pamätal, že nakoniec každý bude skladať daň a účet zo svojho života. A vklada do úst tejto svojej matky, ako vyznanie nebeskej matke, vo viere tejto chcem ja žiť i mrieť. Dnes, keď si my obnovujeme našu vieru o večný život v zmŕtvych stane, modlitbou za našich blízkych, môžeme sa aj my pripojiť k tejto stáročnej, pradávnej modlitbe a hovoriac, vo viere tejto chcem ja žiť i mrieť. Sláva Isusu Christu. Thank you.